S hadicami na mieste. Pripojte hlavu hadice k zostave. Začneme potvrdením, že regulačné ventily sú odpojené predtým, ako zapneme napájaciu jednotku. Jemne potiahnite ventilom, aby ste uvoľnili asi 5 stôp hadice. Umiestnite hlavu hadice blízko zostavy hadice a potom odstráňte 2 skrutky s vnútorným 6-hranom, ktoré zaisťujú kryt hlavy hadice. Odstráňte kryt a utrite spoje dočista na hlave biča aj na hornej časti prijímača. Zarovnajte spoje a zatlačte na horný prijímač, kým sa nezapojia. Pripevnite prijímač tými istými skrutkami ako kryt. Každú skrutku uťahujte postupne pre rovnomerné zapojenie. Po dokončení nasunte ochranný kužel hlavy hadice na vrch hlavy hadice. Hlava hadice je teraz pripravená na spustenie do ohybu. Aby ste sa uistili, že je dostatok miesta pre hlavu biča, aby prešla otvorom, otáčajte pomocou račňového mechanizmu stĺp a rameno úplne na jednu stranu. Ľavá strana je zvyčajne najpohodlnejšia, pretože drží hydraulické hadice mimo vašej cesty. Spustite hlavu biča ručne cez prístupový otvor, kým nezmizne všetka vôľa v hadici. Pomocou ventilu naviaka spustite hlavu hadice asi o 5 stôp pod kladku. Vráťte rameno späť do stredovej polohy, pričom zarovnajte kladku s hadicou. Toto je dobrý čas skontrolovať smer otáčania hlavy biča a v prípade potreby vykonať korekciu. Pomocou ventilu zdvihu ramena pomaly zdvihnite rameno, aby vodiče usmernili hadicu na kladku. Potiahnite hadicu za kladku, ktorá je najmenej v ceste, a preklopte vodič hadice, aby držal hadicu.